Ste ten tým, že ktorý keď ide na jedno, skončí doma o 3:00? Nie, som ten, čo ide do rána. Hej, áno. To je pravda, no. Bohužiaľ áno. Nebudem klamať, je to pravda. Takže keď sú tu babky, tak ideme na jedno a prídeme v noci, áno. Odkiaľ sa najčastejšie dozvedáte o kultúrnych akciách vo svojom okolí? Sociálne siete Facebook, neviem, nejaký Instagram a takéto. Facebooku, turne. Facebook. Ak by vám prišiel nejaký kamarát, dajme tomu zo zahraničia, tak na aké 3 miesta by ste ho zobrali v okolí? Slnečné jazera, Bratislava všeobecne asi. Banská Štiavnica. Takže krčma, zoologická záhrada a možno nejaký diskopáb alebo niečo také podobné. Určite Slnečné jazera, to je taká vec, že to asi áno. Čo ďalej? Asi niečo v Bratislave určite, Staré mesto napríklad. Staré mesto určite. A čo sa týka nočného života, Nejaký klub. asi tiež Bratislava. V tom stánku In the City, tam načítate si QR kód, zadáte e-mailovú adresu a môžete dostať free drink. Ďakujem, všetko dobré. Ďakujem.